Predstavujeme vám oficiálnu hru hardwareovej výzvy First Global Slovensko 2026. Ekologická rovnováha. Počas 2 minút a 30 sekúnd zápasu pracujú 4 týmy ako jedna globálna aliancia. Ich úlohou je obnoviť rovnováhu v ekosystémoch odstránením bariér a maximalizovaním biodiverzity. Zároveň sú rozdelené do 2 regionálnych aliancií, ktoré chránia biodiverzitu do budúcnosti. Herná aréna má rozmery 4x4 metre. Roboty začínajú zápas v štartovacej zóne svojej aliancie pri mantineli. Zápas začína, keď rozhodca vydá pokyn na štart. 2 ekosystémy obsahujú spolu 40 jednotiek biodiverzity. Sú to gumové lopty s priemerom 15 cm. Na začiatku sú rovnomerne rozdelené do ekosystémov po 20 kusov. Každý ekosystém je uzavretý 2 bariérami v rôznych výškach. Bariéry predstavujú prekážky biodiverzity. Môže ich vytiahnuť ktorýkoľvek tím bez ohľadu na farbu. Po ich odstránení sa jednotky biodiverzity uvoľnia do arény. Roboty môžu bariéry dopraviť do štartovacej zóny svojej farby. Za každú takúto bariéru získava regionálna aliancia 5 bodov. Po uvoľnení sú jednotky biodiverzity voľne dostupné pre všetky roboty. Týmy ich zbierajú a dopravujú späť do ekosystémov. Každá lopta úplne v ekosystéme sa na konci zápasu počíta za 1 bod. Celkové body za biodiverzitu sa násobia distribučným faktorom. Čím väčšia rovnováha medzi ekosystémami, tým vyšší výsledok. Počas posledných 30 sekúnd sa tímom otvára možnosť ochrany biodiverzity. Roboty sa môžu zavesiť na jedno zo 4 lán v aréne. Výška zavesenia určuje počet bodov ochrany. Čím vyššie je robot plne podporený lanom, tým viac bodov získava. Ak sú na lanách úspešne zavesené 3 alebo 4 roboty, všetky týmy získavajú kooperačný bonus. Regionálna aliancia získava body za biodiverzitu v ekosystémoch krát distribučný faktor, plus body za bariéry, body ochrany a kooperačný bonus. Poďme spoločne podporiť ekologickú rovnováhu našej planéty. Viac o pravidlách nájdete na firstglobal.sk.